Takže ahoj ľudia, ja vás zdravím u druhého videa z Minecraftu, opäť z Minecraftu a už to natáčam po druhýkrát, pretože prvýkrát som to natočil a nešiel zvuk, čo je úplná pohroma, takže som to musel od začiatku. Vidíte, že už mám nejaké to drevo a nástroje, meč už skoro zničený, ale nevadí, tak ideme si postaviť domček. Taký malinký, provizorný zatiaľ. To stačí na začiatok. Oh bože. To biele tam musím dať. Super. Tak. Okay. No to potom zničíme. Tak, dáme tam okolo normálneho dreva. Dobre, bude dvojposchodový. Dáme zatiaľ hlavné veci. Tak. Ideme sa vyspinkať. Pekne sa napíšeme z. Dobre. Tak, ideme pokračovať. Tak. To bude také dvojité okno. Takže dáme to takto. Tak. Super. Ešte si musíme naťažiť piesok na sklo, to asi viete. Aj tam. Super. Tak, naťažíme si piesoček. Dobre. Aj tuto. Super, to zatiaľ stačí. Ak zoberieme si ho pekne a šprintujeme domov, vypáliť si pieseček. Super, takže ideme domov. Zase musíme kvôli drevom ozaj tú caveku ideme skúsiť nájsť. Už sa nám to podarí. Dáme si dvere a zatiaľ, kým sa nám vypáli, ideme hľadať caveku. Tak. Aha, tu je. Hej. Máme boli veľa torčí. Hej, tu je uhlie. Vždy sa hodí. Čujem nejakých zombíčkov. Wow. Choď preč. Ty, choď preč. Malý černok, choď preč. Choď preč. Wow. Železo. To si jasné, že zoberieme. Zase jedno. To si necháme na budúce, nemáme na to dosť vybavenia. Ešte nejaké to uhlie tam poberiem, kde som sa prepadol v tej diere. Bolo tu niekde.
Hej. No. Toto pobereme. Super. Pobereme si uhličku a železo. Zase jeden blok, že? Aha, nie, dobré. Aha, ešte tu. Nie. Vykopeme si uhlie. Super. Tak. Ešte toto. Super. Ešte toto. Dobre, teraz šmýkajme domov. Pozrieť, či sa nám už vypalilo to skôr. Dobre. Ticho, čakáme domov, až som sa nestratil. Hádam nie. Tuto niekde je túto jazero a tu niekde náš domov. Super, nabereme sa. Dobre. Dobre, ja si asi spravím tie panelové skla. To je už plnejšie. Dobre. Tak. Ty čo? Tu kabel. Už ma zapalil. Super, rýchlo zbráme. Tak musíme porúbať tento strom, bo nám to zavadza. Že? Tak, porúbeme si ťa. Pekne, super. Zničíme konáre. Pekne. Dobre. Musím zlikvidovať. Super, tak, ideme na to skôr. Dobre, túto čo? Tam ešte uvidíme. Tak. Musíme mať veľa skla, budeme mať aj hore budeme mať spálňu alebo také hovadinky. Tak, toto, tam dáme toto. Tam sa nehodí nič. Nejaký lak. Dobre. Tak, ideme robiť druhé poschodie. Si spravím tyčky na rebrík. Dobre, tak. Super. Dobre. Presne vám to ide, super. To asi dokončíme na budúce, aj tak nemáme drevo. Čo si sa nám čestku. Tak, to už bude pre tento diel všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like, odber, koment a čaute a užívajte život.